Lenka. Ako sa ty spieval? Trochu trema, ale dobre. Má tvoja pieseň nejaký názov? Moja pieseň, táto sa volá God. V preklade to znamená Boh. Takže zložil si ju sám, to môžem ostatne prezradiť. Prečo si spieval o tom, o čom si spieval a o čom si vlastne spieval? Spieval som asi preto, lebo lepšie povedané, lebo som pocitil, ako Boh miluje mňa a miluje aj ostatných. A tak možno by som mu aj viacej chcel dôverovať, tak preto som túto pieseň aj tak spieval. A viem, že nám zaspievaš ešte jednu pieseň, a tá bude o čom? Tá sa volá God's Love, pre zmenu. Tá bude v podstate tiež základ je láska, Božia láska. O chvíľku ťa ju nechám zaspievať. No ešte chcem povedať, že aby to o Božej láske nebolo zatiaľ málo, tak hneď po Vládkovi nám niečo zaspievajú a zahrajú ďalej chalani v skupine. Walking in my